Dajte natáčanie. Vidím som, dá. Nie. Počkaj, musím nás ešte chytiť. Bacha. Idú? Ale kdeže, kde si už počul hrkotať. Dal si mi ho tam, kde je tu Xperiu? Strkám ti to. Sem. Máš to tu? Aha. Dobre, poďte sem, akože nič. Poďte, aby si... Sem ti sadni. A kde je mobil? Tam sme to poschovávali. Tam je Xperia, tam je môj a ja neviem, kde mám. Tam dole. Ja? Dobre to je bali, ani mobil nevidno. No veď, ani ja ho nevidím. Aj no nie, frontov vidím. Čakaj, je môj najľahšie vidím. A môj bielý? Kokos, ja Jaj, si to tu je jeden. Ja hore jeden, H2. Pozri dole, Marek. Koľko tam je ďalší? To je ako duvák tam svietí. To je môj. Ty nemáš strieborný. Jano, ďalšie krado. Jano, ten strom zober. Veľký. Prvýkrát za niečo nemôžem. Vy mu tam papriky dávate. No poďte! A tam mám kliencej. Kto ide ešte? Pedovčo? Bacha! Pravda, dobre Čo bol čakáte? Dá, ďar. Poď! Vydaj mi to? Vida! Iba zadnú drž a prednou pribrzdievaj. A prednú slaž riadne. Ako ja, radšej som najbal do stromu. Veď seď riadne! Čakaj. A zadnú drž na doraz. A prednou si pribrzdievaj. Ja bola na Facebook. Nič. Ty na 4 objektívov. Like a boss!